Ďalšie všetci, vítam z nového krátkeho videa a dneska im otváram Minecraft kartičky. No, 4 už mám otvorené, môžete si ich tu na takto pozrieť. No, 4 sú v jednom balíčku, takže jeden balíček už otvorený a idem otvárať ďalšie. No. Takže je tu nejaká jaskyňa, zombici na ňu útočia, potom tu je nether portál a vlastne hráč, ktorý sa vracia si domov, potom tu je niekto, kto niečo hľadá a ešte toto som nevidel, kozy. No, dáme to tu tak. A ďalší balíček. Strider, môj obľúbený, ma značí. Tu je vzadu creeper. Dobre. Tu je určite šťastný človek. Tu sú ovce, ktoré sa strihajú. A tu je nether portál. A typek tam ide z žabu a asi aby zjedol magma cube. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, ešte raz mu ukážem karty, tak dajte like a odber a vidíme sa niekedy u ďalšieho videa. Takže čau.